Bod číslo 2, informácia o činnosti útvoru kontroly. Poprosím o úvodné slovo pani hlavnú kontrolórku, pánu Zatúrecku. Nech sa páči. Počuť ma. Počuť ma. Áno. Ďakujem za slovo, pán starosta. Informácia o činnosti útvaru kontroly obsahuje 4 body. Stručne ich priblížim. Prvou je správa o výsledku kontroly inventarizácie majetku mestskej časti za rok 2018. Jednotlivé zistenia sú uvedené v texte, nebudem k ním podrobnejšie hovoriť, ale upriamil by som pozornosť na stranu 7, kde je záver a návrh opatrení na odstránenie niektorých zistených nedostatkov. Treba povedať, že väčšina nedostatkov z predchádzajúcej kontroly za rok 2016 bola odstránená, ale opakovane sa vyskytujú nedostatky na úseku inventarizácie a evidencie zelene, pohľadávok bytových a potom stavov na podsúvahových účtoch. K týmto, ako som povedala, k týmto nedostatkom boli prijaté opatrenia uvedené v závere v bode 1. Okrem toho bolo tu prijaté opatrenie na metodické usmernenie základných škôl vo veci vykazovania majetku nižšej hodnoty. Tieto termíny a zodpovednosť za plnenie týchto opatrení určil pán prednosta, sú tu termíny do 30.9.2020. V tabulkovej forme tu máte následne na strane 8 uvedenú rekapituláciu majetku mestskej časti, tak ako vyplýva z inventarizácie aj z účtovných výkazov. Ďalej materiál číslo 2 je správou o výsledku kontroly výberového konania na riaditeľa základnej školy Nejedlého. Je tu výpis z platných predpisov, sú tu sumarizované výsledky kontroly a na záver na strane 13 by som zase upriamila pozornosť. Kontrolou bolo zistené, že pri vyhlasovaní výberového konania a obsadení miesta riaditeľa základnej školy boli dodržané všetky postupy, termíny a doklady ustanovené všeobecne záväznými právnymi predpismi. Toľko k druhému materiálu. Tretím materiálom je správa o výsledku kontroly interných smerníc základnej školy Nejedlého. Ona úloha bola síce takto určená, ale v podstate je to skôr informácia o interných smerniciach základnej školy Nejedlého. Sú tu popísané, teda nielen interné predpisy, ale aj rôzne materiály, plány práce, záverečné správy, vyhodnocovacie správy, z ktorých je zrejmé, že problematika sexuálneho zneužívania, šikanovania, drogovej závislosti a aj iné negatívne javy sú zapracované v interných predpisoch školy, ako aj v plánoch práce tejto školy. Toľko k tretiemu materiálu a štvrtým materiálom je informácia o vybavovaní petícií, sťažnosti a podnetov občanov za prvý pol rok 2019. V prvom pol roku 2019 ostali v riešení 4 petície z roku 2018. Tu je popísané ich vybavovanie. Ďalej to bola jedna sťažnosť prijatá v prvom pol roku 2019. Ďalej v správe je tiež informácia o vybavovaní 7 podaní označených ako sťažnosť, ale ktoré sa nevybavujú podľa zákona o sťažnostiach, ale iných platných predpisov. A v závere je tiež uvedená informácia, taká aktuálna informácia o náhodne vybranom podaní občana týkajúceho sa reštaurácie Gregory Pizza. Toľko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem pekne za úvodné slovo. Otváram diskusiu. Pani poslankyne, poslanci, nech sa páči. Pán Káčer. V
Som len veľmi krátko podal informáciu aj zastupiteľstvu, čo sa týka sociálnej ubytovne versus škola nejedlého, keďže vieme, že sú tam nejaké problémy. Mesto sa veľmi aktívne zaoberá problematikou Fortuny a myslím, že vo veľmi krátkom čase prídu opatrenia tak, aby aj žiaci z Fortuny chodili do školy pripravenejší, alebo proste, aby nám to lepším spôsobom fungovalo. To samozrejme súvisí aj s tým, s tou kontrolou na škole, to, čo bolo spomínané, teda tie drogy a podobné veci. Čiže všetky tieto informácie sociálne oddelenie na meste má a danú situáciu rieši. Prvé stretnutie bolo včera, ale bude nasledovať súbor nejakých opatrení. Bohužiaľ niečo opäť, čo 20 rokov sa nechalo ľadom, nevyriešite za pol roka, ale teda aj magistrát hlavného mesta si uvedomuje vážnu situáciu, čiže len takáto doplňujúca informácia. Ďakujem za slovo. Ďakujem pekne do diskusie. Pán Juraj Horano. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja len k bodu, čo sa týka pasportizácie zelene. Je to v podstate taký úradnícky šimel. Stojí to strašne veľa peňazí a v podstate vylievame dieťa aj s vaničkou. Ja viem, že zo zákona to musíme robiť. Aj ostatné mestské časti s tým majú problém, tak v podstate treba pripraviť niečo také, aby to bolo čo najlacnejšie, lebo to nikdy nebude fungovať so skutkovým stavom. To je v podstate nezmysel, keďže sú to živé tvory. Ďakujem. Ďakujem pekne. Do diskusie. Nikto viac, ďakujem pekne. Otvára môžu diskutovať pani poslanci a komisár návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka berie na vedomie správu o výsledku kontroly inventarizácie majetku mestskej časti za rok 2018, správu o výsledku kontroly výberového konania na riaditeľa základnej školy Nejedlého, správu o výsledku kontroly interných smerníc základnej školy Nejedlého a informáciu o vybavovaní petícií, sťažnosti a podnetov občanov za prvý pol rok 2019. Ďakujem pekne, poprosím, prezentujte sa a hlasujte. Za, jeden nehlasoval, už nebolo prijaté. Ďakujem pekne.